Nový rok je pred nami a s ním aj ďalšia séria Otvor som dole. V najnovšej časti sme sa pozreli na bývanie slovenského DJ Janka Kráva, ktorý nám ukázal svoju zbierku platní a niečo sme si spolu aj zahrali. Možno, že aj budem DJ skôr za tých 5 rokov, Janko, ne? Toto poťahni dole a toto daj hore. Pomixoval si to. Ja som sa s tým asi narodil, starky. Okrem toho mi prezradil niečo, čo ma veľmi potešilo a verím, že aj teba. Ja som si hovoril 7 rokov, že Janošek, neotvoríš si klub, vieš, aká to je patália, proste to nebudeš robiť. No a teraz a dojde kamoš, neotvoríme si klub, jasné, poďme si otvoriť klub. Ja som úplný dík, ty vole. Už teraz ju môžeš nájsť na našom webe a zajtra na YouTube kanáli.